Obec Ivánka pri Dunaji, stavba nákupného strediska. Stručná charakteristika, začali ju stavať pred necelými 2 rokmi a v máji zahlásia hotovo. Zodpovedá tomu i dnešná tvár staveniska. Čo k tomu dodať? Na podobné stavby nás väčšinou volajú pracovníci miestnych a mestských národných výborov preto, aby sme pomohli, lebo termín odovzdania sa oddaluje i 3-4 roky. Prečo tu v malej obci v Ivánke pri Dunaji nemajú problémy? Podľa slov predsedu tunajšieho miestneho národného výboru, recept je jednoduchý. Miestny národný výbor sa nepustil do akcií, dokiaľ nemal zabezpečené finančné prostriedky a takisto aj dodávateľa. Napríklad? Napríklad, že strojné zariadenie alebo ostatný materiál, ktorý máme mať, tak sme zabezpečovali ešte predtým pol roka dopredu. Tiež to, že dodavatelia a samotní pracovníci, ktorí sú tu na stavbe, sú hmotne zainteresovaní na výkonoch a termínoch. Slova, z ktorých doslova dýcha samozrejmosť. Škoda, že sa s podobným prístupom pracovníkov národných výborov nestretávame všade.